Ak máte chuť naučiť sa programovať, tak je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Táto séria je určená pre tých, čo majú radi samotu a radi sa učia. Budeme riešiť úlohu v časti farebné rozhodovanie, meno levelu žlté štvorce. Tento level mi trval pomerne dlho, pokiaľ som prišiel na to, ako to vyriešiť. Začíname klasicky, dokiaľ je farba rôzna od modrej. A teraz treba správne poskladať tri príkazy. Dáme leť vpred, čím sa dostaneme sem. A teraz si dáme podmienku, že ak budeme na žltej, ak farba sa rovná žltá, tak vystrelíme. No, čo sa tu teda stane? Ideme dopredu, zistíme, či je farba žltá. Nie. Tak letíme znovu dopredu. Zoberieme tým aj diamant, už sme na žltej, takže zostrelíme tento meteoroid. Ale sa vraciame cyklu na začiatok. Farba stále nie je modrá, takže budeme letieť dopredu. Dostaneme sa sem. Farba nie je žltá, tak ideme opäť testovať podmienku. Opäť letíme dopredu. Takže by to malo byť všetko v poriadku. Spustíme program. Dúfam, že si spolu so mnou môžete povedať vakata aj pri tomto trochu nie programovo, ale logicky ťažšom leveli.